Ahojte, takže máme tu nový mesiac máj a ja sa chcem vlastne v prvom rade poďakovať všetkým mojim zákazníkom za ten predošlý mesiac, takže za mesiac apríl. Ďakujem vám za to, že Farma si dôverujete vlastne našim produktom. A týmto pádom by som veľmi rada otvorila nový mesiac máj, ktorý je naozaj skvelý, plných ponúk. Takže si ich teraz ideme predstaviť. Ja začnem tou najkratšou, zatiaľ nezačnem mesačnou, ale začnem tou najkratšou vlastne ponukou, ktorú máme len do 10. mája. A teda do nedele, a to kvôli tomu, že vlastne deň Matiek. Takže tu máme 3 také úžasné setíky. Takže začneme tými setíkmi. A ja začnem setom Royal Sherry. Je to vlastne takýto trojset. Hej, cena vlastne s tou 23% zľavou je 17,70 za všetky tieto 3 produkty. A vlastne cena bez zľavy je 23 €. Čiže teraz je táto cena 23 €, ale cena so zľavou je 17,70 a inak je kúpna cena 29 €. Takže akcia, naozaj vidíte, že si na tomto krémiku fičím, už tam skoro nič ani nemám, lebo naozaj nádherne vonia. Takže vidíte, že si na ňom fičím naozaj. A ďalšia vec, sprcháčik. Môžete vidieť, že je otvorený, že ho práve s maminou používame. Vonia naozaj úžasne. Ja som nedávno minula vlastne celé takéto čelové mlieko. A ja som zobrala teraz mamine vlastne celé zabalené, je krásne plné a naozaj úžasne vonia. Takže naozaj teraz do 10. set, keď si aktivujete zľavu 23%, 17,70, aby ste mohli vyskúšať tento úžasný set. Inak je kúpna cena 29 €, teraz je kúpna cena 23 €. Takže ušetríte peniažky, naozaj setík je úplne úžasný a naozaj ho milujem. Takže toto je vlastne jeden setík a ja vám vlastne to môžem takto ukázať, čo sa týka tohoto setu, aby ste mi teda verili, že čo sa týka vlastne tých cien, tak vám normálne ukážem katalóg. Takže línia Royal Sherry, ozrite tie ceny. Hej. Takže naozaj línia, ktorá rozmaznáva. Už aj mi to rozmaznáva. Rozmaznáva zmysly, pokožku, naozaj krásna vôňa šťavnatých čerešní. Naozaj ruky sú hebučké, voňavé, takisto vlastne pokožka, keď vlastne použijete sprchový gel a telomé maslo, takže naozaj toto je vlastne jeden setík. Ideme na druhý setík, tam vôbec neviem, kde mám maslo nemám. Takisto takéto veľké maslo vlastne je v sete, len to jedno nemám práve. Hej, takže vám ho neukážem. Ale takéto isté, len tento Shea Almond. Sprcháč taký istý, telové maslo a krémik na ruky. Nemám ja ešte tento otvorený, ja som môj predošlý, čo som mala už minula a teraz vlastne používam práve tento čerešňový. Takže takisto krém na ruky, sprchový gel, telové maslo a v tomto sete je vlastne ešte aj scrub, čiže telový peeling, ktorý vlastne je perfektný na to, aby vlastne sa z tej pokožky dostali preč odumreté časti pokožky.
Takže tu je vlastne až 4 krásnych produktov. Vlastne. A tu je vlastne cena. Tuším 23 € by tam malo byť. 22,32 je vlastne teraz cena s 23% zľavou. A cena bez zľavy, hneď vám to pozriem, lebo vlastne tie ceny sa fakt nemenia, takže a cena bez zľavy je 29 €. Predajná teraz. Cena, keď si aktivujete 23% zľavu, je 22,32. A keď si pozriete túto, ukážem vám znovu katalógu ceny, tak vlastne cena pôvodná je 38 €. Takže hej. Takže naozaj kombinácia výživy, hydratácie, hebkosti, bambucké maslo, elixír vzácnych olejov, mandlový, makadámový, slnečnicový olej, ktorý regeneruje, upokojuje, podráždenie, zlepšuje vlastne tú elasticitu tej pokožky, čiže takisto úplne taká jemná tá pokožka. Obsahuje takisto skvalén, ktorý je vlastne taký ten účinný pomocník v boji proti starnutiu pokožky. A vlastne chráni takisto pred stratou hydratácie a udržiava takú rovnováhu, alebo takéto pH vlastne v tej pokožke. No, takisto obsahuje glycerín, ktorý vlastne zamyká tú vlhkosť vo vnútri, čiže tú vlhkosť drží vo vnútri a tým pádom nevysušuje vlastne tú pokožku a teda zanecháva ochrannú bariéru. Takže pôvodná cena tohto setu, kebyže si ho po jednom takto vyskladáte, 38 €. Teraz vlastne 29 €, alebo si aktivujete 23% zľavu a budete mať tento set za 22,32 bodíky a ešte navyše skvelé darčeky. Takže toto je druhý setík. Ja si to odložím, aby mi to nezavádzalo. Takže druhý setík. Toto sú vlastne sety ku dňu matiek. Áno. Takže toto máme 2 setíky. A ešte máme vlastne ďalší. Len ho musím pohľadať. Nie. Ešte máme ďalší. Tam tie ceny s tým, že oni sú v akcii, hej, tak naozaj sa potom snažím vám povedať presné ceny, aby to nebolo, že nie. A neviem nájsť jeden set. Prečo ho neviem nájsť? No fakt ho neviem nájsť. Máme ešte jeden set, ale už ho mám. Je to vlastne Blue Velvet set, ktorý sme mali na Vianoce, čiže Blue Velvet Christmas set, ktorý vlastne obsahuje Latina Lip, hej, v takejto modrej taške. Obsahuje Latina Lip lesk na pery, oteň 10 Valiente, potom stick bronzer, hej, takže Latina Lip, oteň Valiente, pozrite. To je tento. On je inak krásny, taký ružovo-hnedý. Je vlastne podobný, ako ja som si teraz vytvorila, len trošku viac zohnedá. Ale inak je perfektný a krásny. A potom teda je tam tento bronzer. Ja ho chcem otvoriť a chcela by som vám ho ukázať. Je tam tento bronzer. Je to oteň Schmitz, alebo Smize. To je vlastne tento. A je taký bledý bronzer.
potom obsahuje Infinilash maskaru, ktorá je naozaj že úžasná. Krásne predĺži myhalnice a má úžasnú kefku. Pozrite. Má úžasnú naozaj kefku, krásne predĺží a rozdelí myhalnice. Takže naozaj, ako za mňa, veľmi pekný setík. A do tohto setu som sa rozhodla, že k tomuto setu vám ja ešte priložím ďalší produkt do kombinácie. Keďže máme bronzer, špirálu a rúž, tak si budete môcť vybrať, či chcete balzám na pery, alebo ešte rozmýšľam, že čo. Lebo ten balzám by mi tam tak sadol, alebo máme v akcii ešte ďalší produkt, ktorý by sa hodil k tomuto, takže ho môžete vlastne získať odo mňa ako darček. Keď si tento set vlastne objednáte. A je to vlastne bibičkový make-up. BB. Ja mám tento CC-čkový, on je taký istý, len je to teda, že BB a má SPF 15, nie 25. Ale vlastne som sa rozhodla, že vám ho dám ako darček, keď si objednáte tento set. Tento set je inak nepredajný, len teraz ho vlastne máme. A čo sa týka ceny, tak by som ju rada videla. Čo sa týka ceny, tak cena, keď si aktivujete zľavu, je 34,64. Hej. Takže cena je 30... No, prečo mi to zase saká? Je vlastne 34,64 a keď si vlastne tento set objednáte bez tejto zľavy, vlastne tak stojí 45 €. A keď si ho vlastne objednáte bez tejto zľavy, tak dostanete ten make-up odo mňa gratis a ešte navyše dostanete k tomu jeden ďalší darček. Áno. Je to naozaj veľmi pekný darček ku dňu matiek, alebo napríklad meninách, narodeninám, mame, sestre, priateľke, manželke. Takže naozaj podľa mňa úžas a môžete navyše naozaj make-up dostať zadarmo. A keď si ho vlastne objednáte a ešte navyše k tomu ďalší darček. Takže teraz dávam takúto ponuku. Táto ponuka je limitovaná len do 10. mája, takže je to na vás. Takže toto je v akcii. A toto je vlastne, tieto 3 sety sú v akcii do 10. mája. A poďme teda ďalej. Máme ďalšie ponuky. A to sú vlastne ponuky, ktoré sú dostupné. Začnem ešte máme ďalšie produkty do 10. Ale teda iné sety. A teda máme tento Blue Velvet set a sety vôni. A máme set vôni Hera a set vôni Sensational. Pôvodná cena vlastne týchto setov ako setov je 40-42 €, zhruba 38-40 €. Teraz je ich cena 29 €. S tým, že máte možnosť, keď si jeden z tých setov objednáte, tak ja vám dám ešte väčšiu zľavu. A dám vám ich za 25 € a dostanete ešte aj k tomu darček. Čiže budete mať ešte väčšiu zľavu, ako je vlastne normálna cena. A ešte ďalší darček k tomu. Nepoviem aký. To vám dám ja niečo. A teda poďme si ukázať tieto dva setíky. Takže 65 ml veľký krásny parfém Hera. Vonia úžasne. Veľmi rada ho používam. Vonia naozaj veľmi pekne.
príjemne a sviežo. A je k tomu telové mlieko a sprchový gel z tej istej vôni. S takouto nádhernou zelenou taškou kozmetickou. Pôsobí naozaj luxusne a je veľká, naozaj sa tam strašne veľa toho zmestí. A naozaj tie zloženia si na spamäť nepamätám. Poďme si povedať zloženie tohto parfému. Takže hlava vône, rýbezle, olejné roly, mandarinka, srdce vône, jazmín, drevité tóny, kvet pomarančovníka, základ vône, jantár, fazuľa tonka a pyžmo. Takže naozaj krásna vôňa. Tieto sú tiež vlastne teda do 10. A ideme na parfém Sensational. Je to teraz naozaj krásny tá hera vôňa. Takže obsahuje 50 ml Sensational parfém, ktorý som naozaj použila dneska ráno. A priateľová mamina už mal do mňa 4. taký, pretože si na ňu fakt kvičí a vonia naozaj úžasne. A dokonca už aj maminina kolegyňa si ho objednala a takisto teraz vlastne si ho prosia 2 kolegyne, kvôli tomu, že vonia naozaj veľmi pekne a naozaj v tej akcii je to naozaj za super cenu. A takisto vlastne sprcháčik a telové mliečko v tej istej vôni s krásnou takou bledunkou žltou, takou žltotelovou, krémovou taštičkou luxusnou, ktorá je naozaj veľká, veľa sa tam mestí. Takisto vlastne platí to isté, že pri objednávke bežná cena vlastne je okolo 38,40 €. Teraz je vlastne predaná cena 29 €. Ja ho dávam za 25, ešte aj navyše s darčekom, takže vyskúšajte ich, naozaj sú úžasné tie parfémy. Aj vlastne tie telové mlieka a sprchové gely sú úžasné. A tie parfémy, naozaj keď si zoberete, že napríklad Sensational parfém stojí sám o sebe 22 € a hera stojí 21 €. Sám parfém. Hej, ja vám dávam teraz aj s tou taštičkou, ktorá tá taška sama stojí nejakých 5-6 €. Hej, takže naozaj tá akcia je tam úžasná. Veď si to kľudne porovnajte, Sensational a hera. Hej, aby ste verili, že vlastne tie katalógové predajné ceny vám takto vlastne ukazujem, aby ste videli, že naozaj sú v akcii a ešte ja vlastne z tej akcie dávam ďalšiu akciu aj s navyše darčekom. Takže naozaj myslím si, že nikdy nebola lepšia príležitosť, aby ste možno vyskúšali tie naše farmacy produkty, aby ste im možno dali nejakú tú dôveru, lebo naozaj sú perfektné. Takže keď nie teraz, hej. A poďme vlastne ďalej. Toto boli teda akcie do 10. mája, čiže ku dňu Matiek. Ďalej máme akciu, ktorá vlastne trvá do 17. mája a je to akcia našich vlastne vitalizačných cesnakových produktov na vlasy vlastne s kapixilom, čiže naša cesnaková línia, šampón, 2 kusy, čiže vlastne liter šampónu, hej. Čiže 2 pol-litrové šampóny, takisto 200 ml, čiže spolu 400 ml masky. A potom máme vlastne sérum, alebo teda olej na vlasy, ktorý naozaj stačí trochu, vydrží naozaj veľa. A on sa vlastne najprv používa, masíruje sa vlastne do pokožky hlavy, nechá sa nejakú polhodinku pôsobiť a potom normálne dáte šampónik a po šampóne masku. Hej, čiže vlastne trojkombinácia proti vypadávaniu vlasov. Perfektné produkty na vypadávanie vlasov. A používala som ho už 3. krát, čo som vo farmácii, som ho používala. A naozaj mne vlastne vypadávajú. A vypadávajú mi menej, keď ho používam.
a striedam si ho s keratínovou sadou. Čiže raz si dám keratín, raz si dám túto cesnakovú líniu, práve kvôli vypadávaniu vlasom a keratín vlastne, hej, lesk a vlastne takéto oživenie. Čiže naozaj si myslím, že tieto dva sety sú také perfektné. Minulý mesiac sme mali keratínovú vlastne v akcii, takže som si doplnila svoje zásoby. Teraz ja používam tu, ja som vlastne túto používala asi tak zhruba mesiac dozadu. Som ho vlastne minula. Ja som ho vlastne od decembra používala asi tak zhruba do toho konca marca. Zhruba ten mesiac. Dozadu som začala vlastne používať našu keratínovú sadu, keď sme ju mali minulý mesiac v akcii. Takže mi to prišlo tak akurát tá akcia a naozaj sa stretávam s myšlienkami, že mám krásne vlasy, zdravé vlasy a že prečo ich mám také dlhé. Hej, je to práve preto, že sa o ne starám a viem, čo na ne používať. Takže naozaj za mňa táto naša cesnačiková, keď vám vypadáva vlasy, tento cesnakový celý set, určite to vyskúšajte a garanciu vám naozaj, alebo teda to, že vám to pomôže, vám naozaj garantujem. A poďme si povedať vlastne niečo o tých cenách. Ja aj nájdem, aby som vám to hneď vedela takto pekne ukázať. Hej. Nech si to krásne ukážeme. Predsa len keď vidíte, hej, si myslím, že keď to vidíte, tak je to naozaj o niečom inom. No. Takže 2-krát šampón a 2-krát maska. No, idem to takto pozrieť. Dobre, maska. Musím si to posúvať. Dobre. Šampón stojí 12 €. Pozrite sa. Jeden stojí 12 €. Šampón. Vidíte? Teraz máme 2 za 14 €, ale ja vám dám obidva za tých 12 €. A dorček navyše. Hej. A keď si aktivujete svoju zľavu 23% cez kódik, tak ho budete mať za 10,77. 2 šampóny. To vám vydrží minimálne 3 mesiace, ak nie aj viac. Fakt. Ten šampón vám vydrží strašne dlho. Takže naozaj. Takže si myslím, že za tie ceny sa to fakt oplatí, že pomer ceny a kvality je úplne perfektný. Dobre, to je šampónik, čiže šampónik za 1 dáte 12, teraz máme sete 2 za 14 a ja vám dám ten set za tých 12, čo stojí 1, čiže 1 dostanete gratis, hej, 1 budete mať zadarmo. Maska stojí 1 14 €, teraz máte 2 za 12 €. Hej. Takže 2 za 12 €. Takéto masky. Samozrejme darček k tomu. A olej na vlasy bežne stojí 14 € a teraz stojí 10 €. Keď si aktivujete zľavu, stojí 7,69 a samozrejme darček k nemu. Takže naozaj perfektná kombinácia. A šampón ste videli a tu je maska a vlastne olej, aby ste videli tie ceny. Hej. Takže naozaj, aby ste videli, že sú tam tie akcie. Takže toto si môžeme dať bokom. Nech nám to nezavadzia. A môžeme ísť na ďalšie produkty. Ktoré si dáme produkt? Dáme si vosk na tvarovanie obočia.
stojí po akcii, vlastne v tej 23% akcii stojí 5,38. 5,38. To je s akciou, predajná cena je 7 eur. A mám pocit, že vlastne pred akciou, ja musím na pohľadať aj tak, si človek naozaj nepamätá všetky tie ceny. Takže to skúsim rýchlo pohľadať, aby sme to mali. Predajná cena bežná, katalógová, za tento vlastne voznatvarovanie obočí, ako vidíte, je 12 eur. Hej. On takisto, inak tento vosk obsahuje Capixil, takže naozaj fixácia, styling, wow efekt, Capixil, ktorý podporuje rast a hustotu, čiže obnovu toho obočia a má vodeodolné zloženie s celodilnou výdržou. A vlastne je to taký ten objem bez nejakého takého zvláštneho pocitu. Čiže ako ste videli, bežne vlastne cena je 12 eur, teraz je predajná cena 7 eur a cena po aktivácii vlastne 23% zľavy je 5,38. Že wow, hej, ale si zoberte, aké je to veľké, ono vám sa to zdá, pozrite sa na to, že to je malé, ale vám na to obočí stačí fakt máličko, hej, úplne malilinko. A pozrite, hej, že naozaj tá cena, zoberte si, že z 12 eur na 7, hej, a keď si aktivujete zľavu, tak ešte viac. A ako ku každej vlastne objednávke dárček zadarmo, hej. Takže aj obočie budeme mať krásne. Teraz môžeme ísť ďalej. A keď sme pri tom líčení, tak máme v sete aj naše perfektné fixátory make-upu. 2 za 11 eur za predajnú cenu. Po aktivácii zľavy 8,46. A bežne stojí 1,11 eur. Aha. Bežne stojí 1,11 eur. Teraz máme za 11 eur 2. Čiže 1 plus druhý zadarmo. Hej? Čiže 1 plus druhý gratis. A naozaj, ako vidíte, ja ho používam, mám ho. Takže naozaj ten make-up vydrží celý deň. Hej, ja ho mám od rána ten make-up a od rána som si to tu nastriekala na seba a takisto som vlastne s ním spokojná. Je to fixačná akoby hmla. Vydrží vám ten make-up, neotláča sa a prirodzene svieži vzhľad bez nejakej masky. Minimalizuje vlastne usádzenie make-upu, udržiava vlastne to denné líčenie, má osviežujúci efekt, je vhodný pre všetky typy pleti. Takže naozaj 2. Úplne super, podľa mňa cena. Ešte čo sme nemali? Masážny gel, poďme ďalej. Máme v akcii masážny gel. Hej. A vám hneď ukážem, takisto si porovnáme, dobre? A porovnáme si. Jeden masážny gel s paprikou a s chili, pozrite, stojí 11 eur. Teraz za tých 11 eur máte 2, čiže znovu 1 plus druhý zadarmo. Hej, 1 plus druhý gratis. Keď si aktivujete 23% zľavu, 8,46. A je naozaj perfektný. Je to vysokoúčinná kombinácia čili, zázvoru, žihlavy a olejov na upokojenie tela po fyzickej námahe.
A on je hrejivý, čiže on je veľmi dobrý napríklad počas zimy, počas zimných období a zimných dní, zimných mesiacov, kedy nám teda omrzajú paprčky a teda nožičky, takže naozaj na nohy, na prekrvenie, hej, a na zohriatie je perfektný, keď trpíte vlastne naozaj, že máte stále studené nohy, končatiny, tak naozaj prekrví a zohreje. Takže naozaj ho mám vyskúšaný a fakt akože ho odporúčam. A takisto vám zohrej aj chrbáti, keď máte stuhnutý, hej, on je fakt, že červený a nádherne vonia. Ja už som ho skúšala, takže naozaj perfektný a krásny ma fakt zohrial. Takže určite a takisto naozaj vidíte, jeden plus druhý vlastne gratis. Masážny olejček, gélik. A potom máme ešte v akcii našu kolagénovú kávu, čakankovú kávu s kolagénom v takomto balení, ale ja aktuálne čakankovú s kolagénom nemám, ja som si ju objednala teraz, ale je v takomto istom balení ako táto naša novinka s tými hrybikmi a máme ju vlastne po aktivácii zľavy stojí 16,16, dve balenia, hej, dve takéto balenia stoja 16,16 po aktivácii zľavy. A teraz mi to zase zmizlo. Prečo mi to zmizlo? Áno, a predajná cena oboch je 21 €. Ale keď si zoberieme, ja vám hneď ukážem predajnú cenu vlastne jednej tej kávy. Predajná cena jednej kávy s kolagénom v takomto balení je 16 €. Vidíte, 15,99. Káva s kolagénom. A my máme teraz dve za 21 €. Za 20. A darček vlastne k tomu. A vydrží tiež dosť dlho, lebo fakt stačí za jednu lyžičku. Hej, takže vydrží vám fakt, že dlho, lebo naozaj netreba tam toho dávať nejako veľa, lebo potom je fakt, že horká alebo silná. Takže naozaj za jednu čajovú lyžičku úplne stačí. Takže dva takéto kávičky s kolagénom. Ten kolagén je perfektný, keď sa vám napríklad otierajú kĺby, hej, vysychá vám mazivo. Takže doplňa ten kolagén treba. A kolagén vlastne mizne po 25. roku života. Takže od 25. roku života ho treba vlastne práve takýmito doplnkami doplňať. A potom môžeme ísť ďalej a máme v akcii Age Reversis vyhľadzujúci krém proti vráskam. Je to vlastne fakt, že 8-hodinový botox. Je to zdokonalujúci krém vďaka svojej gelovo-krémovej štruktúre, zloženiu obohateného o extrakt z planktónu. Vyplňa vlastne práve tým vrásky. Je to zázračný krém, ktorý pomáha stimulovať hydratáciu a syntézu toho kolagénu, čiže tvorbu toho kolagénu pre viditeľne mladistvejší vzhľad pleti. A je to práve v takýchto, hej, je ich tam 30. A ja si normálne jeden otvorím. A teraz si ho nedám, keď nemám make-up, ale dám si ho večer. A ja vám chcem len ukázať. Hej. Pekne vonia a trošku vám chcem ukázať, hej, tú konzistenciu. Hej. Je to naozaj vyslovene 8-hodinový botox, ktorý je úplne perfektný. No a čo sa týka ceny, takže 17,70, keď si aktivujete zľavu. Cena bez zľavy 23 €. Hej. Cena bez zľavy. Teraz. Aj fakt. Ono je to vlastne zľave. Ale
Každý mesiac máme produkty v zlave. A my, čo sme vlastne vo farmácii, ešte aj na tie zľavnené produkty máme ďalšiu zľavu. Čiže nie len tú 23%, ale ešte ďalšiu zľavu. A teraz, bežná cena tohto produktu je 32 €. Hej? Tohto vyľadzujúceho krému proti vráskam Age Reversist je bežná cena 32 €. Teraz stojí 23 € a keď si aktivujete 23% zľavu, 17,70. Okamžité omladenie vyplňa, vyhladzuje vrásky. Takže perfekt, hej. Poďme ďalej, aby sme sa teda nezdržovali. Takže poďme ďalej. Čo si dáme? Ako som spomínala, máme v akcii takisto ešte aj náš BB krém, BB Makeup. A ten je, tuším, tiež vlastne v zlave len tuším, do toho, neviem, či 10. alebo do 17. tuším. A stojí bežne 12 €. Bežne stojí 12 €. A teraz stojí 9 €. Teraz stojí 9 € a keď si aktivujete zľavu 6,92. Hej. On vydrží naozaj dosť dlho. Ono sa zdá, že je to malé, ale je perfektný a vyzerá prirodzene. Hej. Žiadne nejaká maska alebo tak. Čiže naozaj vyzerá prirodzene. Vysoké krytie. Hej. BBčko má stredné až vysoké krytie, zjednocuje pleť bez efektu masky, ľahká textúra, minerály, je vlastne teda minerálny s obsahom minerálov z SPF 15, a podporuje hydratáciu, ochrana pred dehydratáciou, vysušovaniu, a perfektná voľba pre rýchly, prirodzený a o pleť sa starajúci make-up v jednom kroku. Takže naozaj, hej, CCčko má SPF 25, BBčko má SPF 15. Minule sme mali tieto CCčka, tak som si 2 hneď zobrala a teraz máme BBčka, takže hneď mám ďalšie 2 košíku, pretože ja ich milujem a naozaj ide leto, takže to SPF-ko je úplne brutálne. Hej, takže toto. A prejdeme na posledné 4 produkty, ktoré máme v akcii a ja začnem našim olejom na opalovanie, ktorý jeden stojí 11 € a potom máme maslo na opalovanie, ktoré jedno stojí 18 €. Videli ste tie ceny? A teraz oleje máme v sete 2 za 13 €. Jeden stojí 11, 2 sú za 13. A keď si aktivujete zľavu, tak za 10 € máte 2. Takéto krásne oleje. Aha. Nastriekame. Ja už som tu čas mala. A na jednu stranu krásne sa lesknete. Je úplne hodvábny. Čiže vám vyživuje pokožku. Krásne do hneda opáli a dokonalo vonia. Čiže ja som po ňom nepotrebovala žiadne telové mlieko. Po opalovaní ani nič. Bola som úplne hevúčka, voňavá a naozaj krásne lesklá. Takže úplne jemné. Hej, takže naozaj je to špeciálne zloženie obohatené o olej z baobabu a tamanu s vitamínom E, s mrkvolovým olejom. A takisto pokožka vlastne sa pripravuje na rýchle trvácne opálenie a zároveň ju zanecháva hydratovanú a hodvábne jemnú. Hej, takže naozaj je to jedno z našich bestsellerov, má SPF 6. A je to dokonalá vec. Naozaj za 13 € 2. Keď si aktivujete 23% zľavu za 10 €. Hej, ide leto, spraviť si zásoby. Takže 2-krát. A potom teda maslo na opalovanie platí to isté. A videli ste, 18 € stojí 1, teraz máme 2 za 22 € a predajnú cenu. A po aktivácii 23% zľavy 16,93.
dôkaz, že ho používam, že som z neho už mala. Pozrite na to. Takisto príjemná vôňa. Krásne sa namažete. A vlastne taký rozdiel medzi tým olejom, že ten olej je masnejší, zanecháva jemnejšiu pokožku a maslo trošku vlastne chvíľku trvá, kým sa vlastne vstrebe, a masielko má SPF 15. Hej, čiže vlastne ten olej má SPF 6 a masielko má SPF 15. A vlastne masielka je vlastne viacej, hej, ako toho oleja, predsa len ten olej rýchlejšie vystriekame, ako vlastne to masielko, lebo je hutnejšie a sú dve veľké balenia. Takže ide leto naozaj na opalovanie, perfekt. A ideme na posledné dva produkty, ktoré si aj ochutnáme. Dobre? Takže poďme na to. Posledné dva produkty, ktoré vlastne máme v takej, a vlastne ani nie posledné dva, ešte tam máme ďalší produkt, na ktorý som úplne zabudla. A tento ani nemám. Ale máme v akcii našu Intense Lift maskaru, tú našu novinku. Predajná cena je 19 €. A vlastne cena po aktivácii 23% zľavy je 14,62 za dve maskary. Hej. Za dve maskary, kde jedna bežne stojí 15 a vlastne cena po aktivácii 11,54. Pozrite sa na to. Hej, jedna predajná cena je 15. Cena po aktivácii zľavy 11,54. A keď si dáme teraz zľavu, tak pozrite. Predajná cena za 2,19 a 14,62. Za dve, hej, vidíte, že sú dve. Že podľa mňa úplne brutál. No a poďme na posledné dva produkty. A to je kreatín a pre-workout. A ktorý je vlastne na čo? No, čo myslíte? Ktorý je na čo? Takže máme v akcii. Dám si to takto. Začnem pre-workoutom. Pre-workout stojí 20 € predajná cena. A teraz vlastne cena po aktivácii zľavy je 15,39. Pre-workout je perfektný na doplnenie energie, na nabudenie, aby ste vládali pol hodinu pred cvičením alebo ráno. Buď si ho dáte ráno, aby ste boli nabudení na celý deň, aby vám vlastne doplnil energiu, alebo si ho dáte pol hodinu pred cvičením, tréningom, behaním, tancovaním. Hej. Ako sa zarába? Jedna odmerka do nejakého deci vody, 2 deci. Hej, takže ja si dám jednu takúto odmerku, aby ste videli. Je to taký prášok, vonia krásne, aj úžasne chutí. Zalejem si to vodičkou. Dneska som si to ešte nedávala, takže si to aspoň dám. Stačí naozaj trošku. Na zdravie. A naozaj chutí skvelo, osviežujúco. A naozaj vám dodá energiu. Čiže naozaj ten pre-workout je na doplnenie tej energie.
hej, aby ste vlastne vládali, čo ja viem, viac behať, spraviť viac nejakých sedláhov, dlhšie odbehnúť, a možno viac nejakých zdvihov urobiť, hej. A potom máme Nutriplus kreatín, kde, tak to vám najprv ukážem. Teraz stoja vlastne dva tieto kreatíny 20,49, čiže 20,50. Po aktivácii 23% zľavy 15,78. Pozrite. Vidíte? No a toto je teraz vlastne set za túto cenu. A ja vám ukážem kreatín, keď je sám. Pozrite, 16 € stojí jeden a po aktivácii zľavy 12,31 za jeden. Porovnajte si 16 € a 20,50 za 2. 16 za 1, 20,50 za 2. Áno? Čiže zaplatíte si aj po aktivácii zľavy zhruba o 3 € viac a máte 2. Hej? Takže naozaj úplne super cena. A kreatín je vlastne taký akoby budovateľ svalstva a svalov. Takisto vlastne podporí, doplní energiu. Čiže pri workout sa odporúča dávať pred cvičením hneď ráno a kreatín skôr po tréningu, pretože on vlastne buduje tie svaly. Ale kreatín môžete vlastne užívať, aj keď napríklad necvičíte, čiže je to vlastne prášok takýto biely, aj keď napríklad necvičíte, lebo on vlastne pomáha budovať svaly, aj keď necvičíte. Hej, aj keď napríklad nemáte nejaký veľký pohyb a dáva sa čiže jedna odmerka, takže si dáme jednu takúto odmerku. Mala by byť jedna odmerka. Si myslím, že jedna odmerka. 2 marky, no tak asi 2. Tak ja si dám 2. Ja chcem mať svaly. Mám si 2 odmerky. Zalejeme vodičkou. Nejakých 100 ml, čiže zhruba deci vodičky. Hej, ono tam toho nejde veľa, takže naozaj stačí trošku, len to doplniť vlastne ako ten výživový doplnok do toho tela. A už len na zdravie. Vlastne ten pre-workout, on chutí akoby tak po malinách, také lesné ovocie a kreatín nemá žiadnu nejakú chuť. Hej? On vám to vodu trošku tak dobiela, zafarbí a on nemá nejakú zvláštnu chuť. Takže na zdravie. A toto boli vlastne mesačné ponuky, alebo teda aj ponuky na Deň matiek a také zvláštne, špeciálne ku Dňu matiek aj vlastne v mesiaci máj. Takže dúfam, že si nájdete svojich obľúbencov a že si niečo vyberiete, že je tam niečo vhodné pre vás. Takže kľudne mi potom dajte vedieť, napíšte mi a veľmi rada vám objednám, veľmi rada vám a poradím pre vás niečo vhodné vybrať. A určite sa ešte vidíme. A to je vlastne zatiaľ všetko. Takže budem rada za nejakú spätnú väzbu. A môžete mi aj do komentárov napísať, čo vás zaujalo, čo by ste mali záujem. Alebo vlastne sa zaregistrovať, alebo teda aktivovať si svoju zľavu a nakupovať vlastne s tou zľavou, a kde si vlastne máte aj iné výhody a iné bonusy, zbierate si body, hej, máte za ne darčeky a peňažky. Takže vlastne tá registrácia prináša viacero rôznych výhod. Takže majte ešte krásny deň a
vidíme sa ešte tento mesiac a naozaj poďme na to, lebo ten mesiac je perfektný, naozaj úžasné ponuky, veľmi sa z nich teším, takže sa ešte vidíme a vyberajte. Ahojte.